Dobré ráno, slniečka. Je tak, koľko je hodín? 6:45. Je 6:44 a ideme, za 10 minút ide autobus a ja som chcela zobrať túto opportunity, akože ukázať vám obu našich dofákov. Takže začneme Vicky. Vicky má obyčajné turistické topánky. Pokračujeme s Vicky, ktorá má tiež turistické topánky. Tam idem spoilery, to není dobré. Ela, aké máš topánky? Ela má tiež turistické topánky. Ja sa priznám, ja mám tiež turistické topánky. A potom máme Tomáša, ktorý prišiel Do nášho pochodu. Je to diva, je to kráľovna bielých tenisiek. Takže hej, to je naše, není. Inak oni žiadny nie sú označené, takže to je celkom super. Aha, on stojí. Super! Tak idem to ukončiť s šotom do slnka. Pápa slniečka. Ahojte slniečka. Chceme vám predstaviť prvú rastlinu. Jahoda lesná. Jahoda lesná. Našli sme jahodu lesnú a papáme ju a ideme ešte odfotiť. Ale je to celkom cool. Ja vy točím, ahojte slniečka. Prvá depresia. Povedala by som, že 5 štádií akože smutku a toto je... Čo je toto? Ja neviem. Nie, 4 je depresia, takže vlastne hej. Ahojte slniečka. Toto sú naše slniečka. Ela. Ela. Opravuje foťák. To musíš trošku. Slniečko. Aj to máš. Čau. A tu je medvedí cesnak, to je druhý exemplár prírody Malých Karpát. Pozri sa, vidíš to? Crazy. Čakám. Rozlišujem, jak veľmi je to bezpečné. Veľmi. To je silné. Vicky fotí, ako fotí Ela. Bude zažu. Fotí Vicky. Príroda, Vicky. Príroda. Hej? Samčiky. Skala, dúfam, že to je tá havrania, ku ktorej sme mali prísť, lebo momentálne asi neviem. Je to paráda. Ale niekde by sme sa že mali aj odfotiť. S tým. Nahrávka číslo 3, hojdáme sa. To je fajn. Ideme dole zo seba tu. Ja mám chlebík. Počkaj, stále na mieste. Že aj sa hojdá. Ja sa bojím, že ten foťák sa vybije do zajtra. Neboj. To je v poriadku. Tak nie. Zážitok. Je to v skutku zážitok. Slniečka. Vicky hrá na pír plazivý. Dúfam, že je to pír plazivý. Nejde mi to. Snaž sa. For the views. Už ideme na červenú. Ideme na červenú. Vicky, pridaj. Pískaj, hraj. Trhá sa mi to tu. Ja počkám. Nejde mi No ne. to. Prečo mi to teraz? Lebo natáčam. Ahojte slniečka. Tam dole je ďalšia súčasť nášho gastronomického denníka a je ňou baza... A na výšku. Baza... Biela? To není také čierna. Ale ona je biela. Ste baza, hej? Vidíte ju? Je to krásna baza. Tam dole. To je tak zbytočne dlhé video. Detinky? Nie. To sú si poplietla. Slnečka. Toto je rúža šípová. A bola aj predtým. A stále je. Ale chceli video. So here we are. Ahojte slnečka.
Nový príspevok do nášho gurmánskeho denníku budú budúce, oh no, maliny, ostružiny malinové. A sama ich osobne, no sú tu, proste budú. Take my word for it. Ahojte slniečka. Čaute. Momentálny stav je taký, že ideme popri potoku a strašne si chceme namočiť nohy, ale čaká na nás vlčica, takže musíme si švihnúť. A ja dúfam, že akože to zvládneme, lebo je tu akože to nepôjde úplne. Musíme si namočiť tie nohy, lebo akože toto budeš mať mokré topánky a to potom nebude dobré.